Cieľom orientálnej medicínskej vedy je uzdravenie tela normalizáciou buniek, tkaní, orgánov a systémových funkcií tak, aby bolo dosiahnuté optimálne blaho tela a napravené nemoci. Najjednoduchší spôsob, ako dosiahnuť homeostázu, je užívať hubu Ganoderma, ktorá patrí do čeľade Ganodermataceae. Je to huba, ktorá napriek tomu, že sa používa v Číne 2500 rokov, bola donedávna dostupná len pre najvyššiu spoločenskú triedu. Na základe tisícov rokov skúseností je známe, že jej zložky normalizujú fyzické procesy, zvyšujú vylučovanie toxínov a podporujú funkciu imunitného systému tela. Ganoderma je používaná v klinickej praxi ako súčasť medicíny. Západná medicínska veda taktiež zaznamenala výsledky v riešení onemocnení spôsobených rastom abnormálnych buniek. Vedecké výsledky dokazujú účinky huby Ganoderma ako ochrancu pečene, jej antibakteriálne a protivírové účinky, ale huba má významné výsledky aj pri regulácii krvného tlaku, cukru v krvi a tuku v krvi. Ale ako sa nám podarí, aby sa huba Ganoderma stala časťou nášho každodenného života? Príbeh úspechu kávy sa začal v 15. storočí. Od tých čias je káva známa pre svoje povzbudzujúce a osviežujúce účinky. Po niekoľkých desaťročiach sa rozšírila kultúra kaviarní a zbytok je história. Na základe ďalších výskumov by sme sa mali pozrieť na kávu z nového zorného uhla. Ukázalo sa, že vďaka vysokému obsahu antioxidantov nielenže káva nie je nezdravá, ale má pozitívne účinky na telo. Štúdie dokazujú, že hlavná účinná látka obsiahnutá v káve, kofeín, v niektorých prípadoch spomaľuje rast abnormálnych buniek. Okrem toho zvyšuje fyzickú kondíciu. Zvyšuje účinok liekov proti bolesti a v prípade, že je konzumovaná primerane, znižuje riziko mnohých ochorení, medzi inými riziko ochorení súvisiacich s hrubým črevom a pečeňou.